Dobrý deň. To pero som si kúpil toto, aby sa mi ľahšie písali poznámky ručne. No lenže to nefunguje. Otvoríme si program na písanie tých poznámok. Aha, tu vidíme. A nový zošit. Teraz povedzme, chcem napísať príjma ceny. Tak, pozrite. Snažím sa a vynecháva to príjma ceny. Ako vidíte, každá druhá čiara chýba. Ešte raz príjma ceny. Veľmi nekvalitné, keď to urobím nechtom. Okamžite všetko sa píše. Musíme znova ešte jednu stranu. Príjma ceny. Nič. Otrasné. Ak chceme, aby to písalo, musím strašne tlačiť. A trvá to oveľa dlhšie, než keď to píšem normálne rukou. Čiže na čo mne je takéto pero za 13 €, plus poštovné, ak si neobjedná niekto ešte niečo ďalšie, na čo mi je, keď písanie trvá dlhšie, než nechtom. Som to kupoval práve preto, aby sa dalo písať. A kresliť sa už vôbec nedá, pretože skúsim niečo kresliť jemne, tak jemne už sa vôbec nedá, nechtom okamžite. Ale týmto perom nereaguje. Alebo reaguje len na každú druhú čiaru. iPad a tiež iPhone, na ktorom je nahrané toto video. Takže ak vyšlo vrátiť peniaze, budem rád.